Milí poslucháči, vítam vás pri ďalšej časti videohernej výchovy, podcast o vzdelávaní, videohrách a vlastne všetkom s tým spojenom. Dnes budeme mať takú trochu špeciálnu tému, ktorá bude zasahovať či už do mojej obľúbenej témy gamifikácie, ale prepájať to budeme aj s finančnou gramotnosťou a samozrejme, ako to je celé spojené v jednej z perfektných aplikácií, ktorú si taktiež predstavíme, povieme si k nej, ako funguje, o čom je a od koho je. Dobre, takže so mnou by som tu zároveň privítal dnes Ľudsku Šickovú. Ahoj, Ľudská. Ahojte. Takže hneď začnem tak veľmi, veľmi zložito. Ľudská, najťažšou otázkou, ktorú som ti možno ešte nikdy nepoložil, a to je, že čo sa aktuálne hráš? Fíha, počúvaj, že hrám sa najviac do skovky a to, že najviac, na čom fičíme ako rodina, je Tipni si a Secret Hitler a teraz sme objavili také malé, akože kartové hry hráme strašne veľa. Mhm. Od výbušných kočiatok cez klasické žoliky, ale najviac teda fičíme na Tipni si a zistíme, koľko nevieme o svete. Super, tak to akože stolovky sú vždy top, hlavne keď to je s kým hrať, takže Mhm. určite schváľujem. Ale tak vlastne, že aby ťa možno aj naši posluchači spoznali, aj keď ťa náhodou niektorí nepoznajú, keďže venovala si sa strašne veľa veciam, či už vlastne od založenia najväčšieho herného štúdia na Slovensku, cez rôzne vzdelávacie projekty, ako je Butterfly Effect, samozrejme participovala si aj u nás v hemisfére. Skús Mhm. možno povedať, že čomu sa primárne venuješ teraz, lebo to možno ľudí veľmi zaujíma, že čím žiješ. Ja sa primárne venujem, a mňa hrozne baví veľa vecí, ja som strašne zvedavý človek, preto možno, že mám to portfólio také široké, ale mňa strašne baví rozumieť to, ako sa učíme a to ma baví aj na hrách, že hry sú pre mňa najúžasnejší systém učenia sa, alebo cez hry sa veľmi rýchlo pochopíme, akým spôsobom sa učíme. Že ako aplikovať túto schopnosť učiť sa, ktorú v hrách prirodzene explorujeme, ani o nej nevieme, a ako z ňu, ako keby ju rozbiť na drobné a dať ju aj do toho života. Takže že toto asi teraz najviac robím, že ako robiť vzdelávanie hravou formou, ako sa učiť cez projekty a ako tie projekty urobiť motivujúce. A do toho ja sa teda, že pracujem individuálne s nejakými ľuďmi, robím si viaceré výcviky a, a pracujem ako coach, mentor, tréner. To je taká že druhá veľká oblasť popri vzdelávaní. Človek by si myslel, že konečne si nájdeš čas aj sa trošku nudiť a ty stále toľko aktivít. Vieš čo, chodím plávať a vtedy nemám žiadne slúchatka na ušiach, nemôžem mať nič, jediné, čo robím, je počítam si, koľkokrát sa otočím v tom bazéne a vtedy sa najviac nudím a že paradoxne pri tom presne pra jednoduchom počítaní od jedna do neviem koľko sa najviac nudím a najviac nápadov ma napadne. Super, tak a ešte, že si nájdeš aj na takéto niečo čas. Dobre, tak ďalší host, ktorý tu s nami dnes je Filip Krajcar z Tatra banky. Hneď prvá otázka, rovnaká vlastne ako pri ľudské, aj keď tebe ju kladiem tiež akože úplne prvýkrát. Filip, čo sa hrávaš? Tak ahojte obidvaja. Momentálne hrávam s kamarátom Dotu, keďže sme takí fanúšikovia kompetentných hier, ale vo všeobecnosti hrávam strašne veľa, či už FPS-ky, alebo nejaké multiplayerové iné hry, ale zároveň aj rôzne príbehovky. Momentálne mám rozohratý Horizon Forbidden West, takže toto momentálne. A na počítači alebo na konzolách? Ja som skôr počítačový hráč od malička, keďže vlastne som mal mám staršieho brata a už vlastne taký ten tzv. Backseat gaming, kedy vlastne dieťa príde domov zo školy, sadne si na postiel, pozerá bratovi spoza pleca, čo on sa hráva. Takže mali sme doma počítač, takže som tak nejak vyrastol v tom prostredí toho počítača, ale zároveň samozrejme mám doma aj konzolu, takže sem tam si zahrám prípadne aj na helko na konzoli, ale skôr ten počítač. Veľmi dobrá voľba, musím akože uznať. Dobre,
Ty inak pracuješ teda ako UX designer v Tatra banke. Skús nám to teda viacej priblížiť, že čo vlastne robíš, o čo sa staráš. Jasné. Takže UX designer v podstate v takomto našom voľnom preklade znamená dizajner užívateľského prostredia a skúseností. Keďže vlastne je to veľakrát také spojitko, že aj user experience designer a zároveň aj user interface designer. Takže v princípe je to taká tá starosť okolo toho, aby príde biznis, príde produkt, že potrebujeme spraviť nejakú vec. Vlastne našou úlohou je od toho ich nápadu alebo nejakej tej myšlienky sprocesovať celý ten krok alebo ten proces pre toho používateľa tak, aby vlastne na konci dňa ten výsledok bol pre neho čo najjednoduchšie uchopiteľný. Napríklad, keď si zoberieme nejaký e-shop alebo registračný proces, tak aby v podstate ten užívateľ tým procesom prešiel čo najjednoduchšie, aby tam nemal nejaké problémy. Prípadne, ak je to niečo komplikovanejšie, aby sme mu to zjednodušili tak, aby to prešiel ľavou zadnou. V podstate v Tatra banke primárne robíme na mobilnej aplikácii alebo aj na nejakých ďalších veciach, ale primárne tá globálna časť je tá mobilná aplikácia, ktorá je u nás dosť oceňovaná, čiže vlastne tam je gro toho našeho sústredenia UX-ového. Čiže ak by som náhodou niekedy niečo nevedel v appke nájsť, tak mám sa sťažovať tebe, hovoríš. Napríklad. Dobre, ešte sa mi to našťastie nestalo, ale zapíšem si to. Dobre, takže dnes nás tu hlavne spája taká jedna hlavná téma a to je Tabi appka, nová aplikácia z dielne Tatra banky, na ktorej ste obaja pracovali, ale predtým, ako sa dostaneme priamo k nej, poďme si možno viacej rozobrať tie hlavné dve témy, ktoré sa v nej spájajú, a to je vlastne nejaká finančná gramotnosť a to, že vlastne chceme okrem toho, aby deti mohli s financiami nejak narábať, chceme ich možno učiť o tom, ako s nimi narábať a samozrejme nejakou hravou formou, čiže nejakou gamifikáciou. Poďme teda najprv k tej finančnej gramotnosti. Ľudská, skús nám ty možno povedať ako mama troch detí, prečo vlastne nejaká finančná gramotnosť dôležitá pre deti. Prečo chceme, aby tie deti tým financiám rozumeli? Tak deti sú, staráme sa o nich ako rodičia, ale v nejakom bode teraz staráme sa o nich preto, aby sme ich pripravili do toho reálneho života. A, a veľmi nerada by som robila taký predpoklad, že ja ich teda tuto im vytvorím nejakú vatičku a potom ich vypustím lietať a budem dúfať, že teda to lietanie im pôjde. Že pre mňa je hrozne dôležité, aby sme to lietanie nejakým spôsobom trénovali. Takže preto je dôležité akékoľvek témy, ktoré v dospelom živote nimi budú konfrontované, sa s nimi o tom rozprávať a mať na to dostatok nástrojov. A vlastne ja som si uvedomila tak po ceste, že hrozne ma baví produkt Tatra banky, ale že jediné, čo ma na ňom frustruje, že ja teda moje deti väčšie už mali účty v Tatra banke, teraz už majú všetky tri, ale v tom čase mali len dve. A že čo ma najviac hnevá, je keď stále chodia za mnou a pýtajú sa, že mami, koľko mám teda na tom účte? Koľko mi tam ešte zostalo peňazí? Že prečo takúto vec nevieme dať ako tým deťom trošku viacej pod kontrolu, lebo ono je to stále také relatívne bezpečné pieskovisko, že oni nemanipulujú nejakými obrovskými čiastkami peňazí, ale manipulujú dostatočne veľkými čiastkami peňazí pre seba a že chcem, aby mali čo najviac informácií a nástrojov na to, aby vedeli robiť edukované rozhodnutia okolo peňazí. Čiže to bola pre mňa taká silná motivácia aj na tomto projekte participovať, lebo som vnímala, že je málo miest, kde sa o téme peňazí a ako s nimi pracovať, čo to vlastne je a rozpráva. Či už to školy alebo nejaké iné podporné nástroje, v ktorých deti sa nachádzajú. Veľmi zaujímavé. A z tvojej strany, Filip, to máš ako teda v rámci tej finančnej gramotnosti a detí? Že prečo teda, či už tvoj osobný názor, alebo vlastne z čoho ste možno vy vychádzali v rámci Tatra banky, že prečo chcete deti učiť o financiách? Mhm.
Tak jednou vecou a veľmi dôležitou je to, že vlastne tie posledné testovania ukazujú, že tá finančná gramotnosť u detí a celkovo na Slovensku je dosť zlá a dosť nízka. Ako napríklad a hlavne aj tá vec, že ten dialog o peniazoch medzi deťmi a rodičmi je na Slovensku preberaný oveľa neskôr, ako napríklad v škandinávskych krajinách, kde napríklad v Dánsku ako takom majú dokonca celoštátny program finančnej gramotnosti pre deti a mladistvých, kde vlastne učia tú finančnú gramotnosť od materskej školy až po stredné školy. No a vlastne na toto sme chceli tiež nadviazať týmto, pretože ako som spomenul, tá finančná gramotnosť je momentálne zlá a keď tým chceme niečo robiť, tak v podstate tie deti v tom veku na tej základnej škole sú to prvé pojítko, kde vlastne má zmysel s nimi začať pracovať. Mhm. Si to vlastne Ľudská aj trošku spomenula v rámci toho vzdelávania o finančnej gramotnosti na školách. Ako to vnímaš ty v rámci možno Slovenska? Že ako teda decká sa tam učia, neučia, čomu sa venujú? Ako to ty vnímaš? Áno, je to, že nevstretla som sa ani pri jednom z mojich troch detí, že by prišli s tým, že v škole sme sa rozprávali o tom, ako pracovať s peniazmi. Alebo že minimálne, že spôsobom, ktorý by ich nejakým spôsobom oslovil. A príde mi to, že oni už samé vedia veľa vecí, ktoré by si chceli alebo by potrebovali kupovať. Či už sú to nejaké drobné pochutiny, ktoré si chcú kúpiť, keď sú v škole, alebo nejaký drobný darček kamarátovi alebo sami sebe dostávajú od starých rodičov rôzne peniažky a že potom je to, že wow, že zrazu mám, idem to všetko minúť. Alebo že teraz mám a potom zrazu zistia, že no ale ja by som možno aj chcel na niečo väčšie si šetriť, ale že vôbec akože neviem, ako sa to robí, neviem, čo to je. A, a takže ten dialog není k nemu dostatočná báza zo strany edukátorov poskytovaná. A potom okolo toho vzniká taká keby až stigma v spoločnosti, že o peniazoch sa nerozpráva, peniaze ako keby sú také veľké tabu a rieši sa to potom aj na tých firemných úrovniach a že je okolo toho, všetci tú tému nejakým spôsobom riešia, ale rozpráva sa o nej takým tým spôsobom, že nehovoríme o nej nahlas. A kdekoľvek vzniká takáto šedá plocha, tak tam je veľa priestoru pre misinformácie, misinterpretácie, že čím viacej transparentne komunikujeme o tých témach, čím viacej hodnoverných informácií máme, tým mi to príde kvalitnejší základ pre lepšie rozhodnutia. Že mám pocit, že nemala som dostatok základu, ktorý by mi deti nosili zo školy na takýto dialog s nimi. Čiže rátam, že toto bola vlastne jedna z takých hlavných reakcií, na čo vlastne prišla aj Tatra banka, keď začala vlastne vymýšľať, ako možno takúto tému lepšie otvoriť. Filip, môžeš nám napríklad povedať, že robili ste možno asi aj nejaký research okolo toho, že čo a ako sa učí na školách pre decka, alebo čo by sa možno malo učiť? Takto konkrétne research stavaný asi presne nebol. Sme sa zamerávali na to v rámci kvantitatívneho testingu, že ako deti rozumejú peniazom, či vedú nejaký dialog s rodičom okolo peňazí. Potom sme sa zamerávali už konkrétne, že ak by takáto aplikácia potenciálne bola, že čo by zaujímalo detskú audienciu v tej aplikácii, čo by zaujímalo na druhú stranu toho rodiča, prípadne nejaké väzby, ako sa správajú tí rodičia, respektíve tie deti ohľadom nejakých financií momentálne a čo vnímajú rodičia, čo by trebalo zlepšiť. Čo sa týka ale školstva, tam vnímame veľakrát, že taký ten nejaký predmet alebo taká tá nejaká téma okolo nejakej finančnej gramotnosti tam dosť často chýba. Aj keď už sa to niekde objavuje v nejakých programoch, napríklad Junior Achievement vlastne má program pre základné a pre stredné školy, ale že je to v podstate taký nad rámec. Nie je to ako keby v rámci nejakého toho core školstva momentálne zatiaľ, čo je škoda. No to určite, akože napríklad pri Junior Achievemente to určite vnímam minimálne pri vlastne tých študentských firmách,
Vlastne minulý týždeň mali finále Mhm. týchto firiem, kde vlastne si to vyhodnocovali a keďže som tam bol pozrieť, tak fakt tam vidno, že títo študenti trošku inak nad tým rozmýšľajú, ale tiež presne sa s tým začínajú stretávať veľakrát prvýkrát až na strednej škole a No. pritom vlastne k prvým peniazom sa určite dostanú trošku skôr ako v nejakom 3., 4. ročníku ako stredoškoláci. Čiže práve keď sa možno bavíme o týchto rôznych vekových kategóriách, ty si to presne, Lucika, aj začala tým, že aké problémy alebo čo vlastne deti riešia s peniažkami, ktoré dostanú. Aké témy možno sú dôležité v rôznych vekových kategóriách podľa vás? Že vlastne, čo je dôležité učiť deti, ktoré majú 7 rokov, čo je dôležité učiť možno deti, ktoré majú 11 a tie, ktoré už majú možno 15 a už sú trošku samostatnejšie. Mhm. Že možno keď poviem len za seba a teraz poviem len názor, je, že s tými menšími deťmi, že skôr takou hravou formou, že možno, že je to, že oni nemusia nevyhnutne rozumieť tomu, čo sú transakcie, čo to znamenajú peniaze, ale že rozumieť, že začať tvoriť také, že porozumenie hodnoty, že všetko má nejakú hodnotu a že tá hodnota, že touto vlastne celé začína. A že keď nejaké peňažky máme, no môžeme ich míňať alebo môžeme ich šetriť. Že taký možno úplne základ. Že peňažky nie sú niečo, čo si len tak niekde povaluje, že vytvoriť na to nejaké bezpečné miesto, nejaké to prasiatko alebo peňaženku, kde si ho odkladajú a učiť ich tie základné koncepty. Peňažky môžeme minúť na niečo, na čo chceme alebo čo potrebujeme, alebo môžeme šetriť na niečo väčšie. A že tým som aj ja začínala s mojimi deťmi, aj by som teda začínala. A čím sú väčšie, tým pridávať komplexnejšie nejaké možnosti. Že mňa hrozne potešilo, keď som nedávno viezla mojich chlapcov do školy. Mladší má 12, starší má 15. A niečo sme sa rozprávali o inflácii a ten starší mi tak celkom sofistikovane začal vysvetľovať, ako tomu rozumie. A až som bola prekvapená a pýtala som sa, že odkiaľ to vie. Povedal, že odo mňa. Čo ma celkom pobavilo, že som si ani nepamätala, že sme tú diskusiu mali, ale tak my máme veľa diskusí na rôzne témy. Tak ma potešilo, že niečo sa na ňom keby nalepilo aj z tých rozhovorov, ktoré niekedy mám pocit, že idú jedným uchom, no druhým von, ale že postupne ako keby pridávať na tej komplexite toho, že čo to znamená nejaké peniaze mať, šetriť si ich, zhodnocovať ich. Filip, ty to ako vnímaš pri deckách v rôznych vekových kategóriách? Mhm. Tu by som možno doplnil, že okrem tých vekových kategórií je veľmi dôležité aj pohlavie, výchova, ktorú vlastne majú od rodičov, prípadne prítomnosť nejakého staršieho súrodenca, ktorý v tých veciach dokáže pomôcť. Čo sa týka tých 7-ročných, tak oni ešte veľakrát nemajú šajnu o hodnote peňazí. Tí vlastne dostávajú peniaze od rodiny akurát v takom tom ponímaní, že tu máš nejaké peniaze, odlož si, keď budeš starší, potom si niečo kúpiš. Keďže tí 7-roční alebo takého toho veku, možno 7 až 9 rokov, veľmi nemajú účel, že na čo by tie peniaze minali. Možno keď tak, možno v bufet na základnej škole, ale skôr tak pasívne vnímajú tú rolu tých peňazí, že rodičia chodia do práce, aby dostávali peniaze, aby potom platili účty a tak ďalej a tak ďalej. Oni skôr z tých dát, čo vlastne máme, tak začínajú si uvedomovať tie peniaze až okolo 11 rokov, kedy sa vlastne začínajú trošku osamostatňovať. U dievčat dochádza vlastne prichádza taký širší aspekt socializácie, kedy vlastne už viacej chodia vonku, takže tie peniaze míňajú v rôznych obchodoch na nejaké malinovky, čokolády a takéto srandy. U chlapcov prepadajú skôr hry, takže vlastne tam ide do tej rôznej videohernej meny a takýchto srand. A potom vlastne 15-roční už v podstate študenti, než deti, tak vlastne tí už v dnešnej dobe na Slovensku majú možnosť založiť si vlastne študentský účet, ktorý je vlastne už plne pod ich kontrolou a je to vlastne v podstate plnohodnotný bankový produkt, ktorý má v podstate všetky funkcionality a všetky vlastne tie bankové produkty ponúka
a vlastne s výnimkou takých tých vecí, ktoré sú podmienené tou plnoletosťou. Hej. Čiže vlastne akože môžu mať bankový účet, ale nemôžu mať voliteľné prečerpanie, alebo nemôžu si zobrať nejaký bezúčelový úver a tak ďalej. Ale už je to plne v ich režii, nie je tam žiadna kontrola od rodiča. A vlastne v tých 15 rokoch, alebo od tých 15 rokoch už prichádzajú nejaké prvé možnosti brigát. Tiež to dovtedy tie peniaze boli buď to vreckové od rodičov, alebo nejaké jednorázové väčšie hodnoty, keď vlastne boli nejaké sviatky, narodeniny a tak ďalej. Mhm. Super, akože zhrnuté. Na to by som tak nadviazal takou možno jednoduchou otázkou, bude na to jednoduchá odpoveď, ale možno je trošku zložitejšia. A to teda, že myslíte si, že teda decka môžu byť zodpovedné za vlastné financie už aj do 15 rokov, alebo až od 15? Na začiatku nie, ale práve to je tá úloha tej finančnej gramotnosti, aby sa tej zodpovednosti naučili. Pretože vnímame a, aj ako banka, ako spoločnosť možno, že, ale hlavne ja osobne dokážem do seba povedať, že je obrovský rozdiel, keď ako nejaký 12-ročný malý chlapec miniem nejakých 10 alebo 20 eur, versus keď ako 20-ročný alebo 25-ročný miniem povedzme nejakých 500 alebo 1000 eur. Na druhú stranu je to v podstate aj o rodičoch, aby dali tým dieťaťom to vreckové zodpovedne, aby si uvedomovali, koľko môžu minúť a aby proste aj chápali tú rolu toho, že to dieťa pravdepodobne urobí nejakú chybu alebo proste tie peniaze nejakým spôsobom minie nerozvážne, ale práve potom tam je dôležitý aj ten feedback, aby proste potom prišiel od rodiča. A presne, že ja by som na to nadviazala, že za mňa je to o tom, že postupne budovať ako keby tú dôveru dieťa rodič, že aj z hľadiska peňazí, že tá dôvera by tam mala byť. To dieťa by nemalo dostať nejakú veľkú čiastku s veľkým očakávaním, že ono by to malo ísť postupne, aby sa tie deti naozaj učili, aby sa učili zo svojich chýb, lebo veľakrát to proste my môžeme teoreticky rozprávať naše múdrosti, naše skúsenosti, ale to dieťa sa naozaj naučí až po tom, čo urobí tú prvú chybu, keď si kúpi niečo, to hrozne chce v danom momente a zaplatí tie peňažky, žiadne nemá a v tom momente nájde niečo, čo chce ešte viacej. Že vtedy si uvedomí, že OK, že toto asi nebolo, alebo že sa mu niečo pokazí a potrebuje to rýchlo opraviť. A zrazu nemá peniažky. Čiže že to sú také dobré lekcie, ktoré kontrolovaným spôsobom vieme ako rodičia pre to dieťa vytvárať práve tým, že mu dáme nejaké vreckové, v rámci toho vreckového mu dáme nejaké kompetencie, ako s tým pracovať. Obaja ste vlastne tú časť aj tak trošku načali a ja by som sa možno tak opýtal, aj keď samozrejme z takého viacej možno osobného názoru, keďže nie sme úplne psychológovia, ale čo možno vy považujete za nejaké rady pre aj rodičov, že ako sa vlastne s deckami baviť, ako im možno dávať aj tú spätnú väzbu, ak možno v nejakom momente s tými financiami neoperujú úplne správne, že presne ako ste obaja spomenuli, že spravia nejakú chybu, lebo si to ešte neuvedomia a vždy sa predsa len hovorí, že dobre sa učia aj na vlastných chybách, aj keď bolo by lepšie, keď sa mohli učiť na cudzích, ale že čo sú možno také za vás odporúčania, ako podávať deckám feedback, keď spravia nejakú chybu v operáciách s financiami. No, že možno, že by som mohla zobrať si túto slovo, nadviazať na to, čo som povedala predtým, že ono je to, že z našej strany, zo strany rodiča, že musí to byť trošičku kontrolované, že naozaj nedávať tomu dieťaťu, že ja neviem, tu máš nejakú obrovskú čiastku peňazí a teraz ukáž mi, čo s tým vieš urobiť a keď urobíš chyby, tak no a teraz ti že obrazne klepnem po prstoch. Že skôr to je, že také kontrolované malé rozhodnutie, veľa sa s nimi o tom rozprávať. A čokoľvek, čo si oni skúšajú a to nás zase učia hry, že ani len hry, lebo hry sú postavené na pozitívnej psychológii, že v momente, keď ty máš spätnú väzbu a na základe tej spätnej väzby sa učíš. Tá spätná väzba ti hovorí, že áno, toto, čo som urobil, je správne, pokračuj, alebo nie, toto, čo som urobil, nie je správne, nepokračuj. Čiže že dieťa sa učí z toho, čo mu my povieme, alebo akúkoľvek zážitok má, on si ho aj tak príde za nás s nami zvalidovať. Čiže
že veľa sa o tom rozprávať. A keď urobí chybu, no kto z nás neurobil? že, jak je to, že ten človek to je bez viny, hoďte kameňom. No, ja viem povedať N chyb, ktoré som urobila v živote aj s peniazmi, zlých rozhodnutí, ktoré som urobila. A myslím si, že každý z nás, ako to sme, aby sme vedeli. A vtedy, keď urobíš chybu, vieš, že si urobil. Posledné, čo potrebuješ, je, aby ti ešte niekto naložil, zase v úvodzovkách, za to, ako si to pokašľal, že už sám dobre sa v tom keby máchaš a skôr tam potrebuješ nejakú navigáciu. Čiže že byť k tomu ako rodič ten zodpovedný navigátor a kebyže mám toto celé moje nejak, že zhrnúť do zopár bodov, že vytvoriť podmienky, aby nespadli príliš hlboko, že naozaj také kontrolované prostredie alebo pieskovisko a nechávať im veľa priestoru, aby skúšali a validovať to, alebo teda nevalidovať spätnú väzbu. A tretie, nepanišovať, skôr sa rozprávať a sprevádzať. Super, tak to sme mali dokonca ešte aj v bodoch zhrnuté, čiže to budeme musieť nejak vyťahnuť a spísať pekné poučky. Ty by si niečo mal, čo by si chcel dodať, Filip? Ja v podstate súhlasím veľmi, veľmi s Luciou, ako to pekne popísala. V podstate áno, určite každý z nás vieme povedať, že vyhrážkami a krikom rodič alebo dieťa k ničomu nedonútime. Práve tým by som povedal, že ešte môže vzniknúť väčšia rezistencia potom neskôr voči tomu rodičovi. Tá tolerancia chýb je bohužiaľ v našej spoločnosti dosť nízka. Neviem, v čom to je zakorenené, alebo čím to je. A, a tak ako aj Ľudská povedala, to kontrolované prostredie je príliš dôležité práve z toho dôvodu, že tie deti potrebujeme naučiť robiť chyby, potrebujeme ich naučiť uvedomovať si, že urobili chyby a potrebujeme ich naučiť, aby si tie chyby uvedomili a aby si následne tie chyby nejakým spôsobom dokázali napraviť. Čiže pokiaľ by sme vytvorili prostredie, kde tie chyby neurobia, tak ich v podstate vo výsledku možno, že ničomu nenaučíme. A každý z nás, alebo minimálne za seba môžem povedať, že najlepšie sa mi reaguje na chyby, ktoré som sám spravil. Hej, a ono je to, že prirodzené učenie sa, že ten mozog sa najviac učí z toho, že skúša a presne na základe vlastných chýb, ktoré robí, vyhodnocuje, čo robiť ďalej alebo čo nerobiť ďalej. Že chyby sú prirodzená súčasť učenia sa. V našej spoločnosti bohužiaľ veľakrát hodnotené peťkami, ktorých sa bojíme, lebo po peťkách prídu tresty, zákazy a podobne. Takže my to máme hlboko vrité v sebe, že chyby sa nerobia, ale bez chyb sa neučíme. Keď nerobíme chyby, tak sa nikam neposúvame a nič sa neučíme. Čiže že možno, že v tomto aj sa ako rodičia viacej uvoľní, čo je pre mňa hrozne, že ono je to hrozne ľahké povedať, ale tiež mám v sebe N rokov vzdelávacieho systému, ktorý vo mne budoval strach z robenia chýb, pretože každá chyba znamenala horšia známka, ktorá sa potom musela fixovať veľmi pracne, ale že tie chyby sú úplne prirodzené a naozaj sa v tom možno skúsme uvoľniť. To si veľmi pekne teraz premostila práve akože do tej našej druhej témy. A to je vlastne to prostredie, kde máme povolené robiť chyby, čo sú vlastne hry. A práve vlastne, keď vytiahneme z tých hier možno takú tú časť gamifikácie, čo je vlastne teda využívanie herných prvkov v nehernom prostredí, tak to robenie nejakých chýb je jednou zo základných častí vlastne pre vytváranie motivácie vo finále, lebo minimálne teda podľa Daniela Pinka to majstrovstvo v nejakej oblasti je možné vytvoriť len tak, že sa budeme vlastne, že budeme môcť zlyhávať a budeme môcť robiť tie chyby. Takže keď sa vlastne k tomu dostaneme, cesto dostaneme k tej gamifikácii, tak prečo vlastne, keďže vrátam, že obaja ste tomu naklonení, keďže sa tu nabavíme o tejto téme, prečo si myslíte, že to podávanie nejakých informácií, vedomostí skrz tieto herné prvky vie fungovať? Že tak ako som už povedala predtým, že gamifikácia nie je ako keby vynález len tak z brucha nejak vycúcaný, ono je to založené naozaj na veľa zisteniach, poznatkoch z psychológie a z takého pozorovania a podložené výskumom, že ako fungujú hry
že môžem sa oprieť teraz o flow a zase asi skomolím jeho meno a ja sa ospravedlňujem všetkým, ktorí ho vedia vysloviť správne. Mihaj, Csikszentmihalyi, a ktorý dlhodobo študoval, čo je vlastne takéto, že čo robí ľudí spokojných a šťastných v tom, čo robia. A, a, a prišiel na to, že nie len tí, ktorí majú nejakú vášeň pre nejakú konkrétnu tému, či už to je, neviem, nejakí že športovci vysokí alebo umelci, ale že hoci kto z nás, pokiaľ má nejakých zo pár parametrov, ktoré v tom, čo robíme, sledujeme, tak si vie vytvoriť ako keby až ten stav flow. A ten stav flow je to, že strácam pojem o tom, čo je čas a priestor. Idem a robím nejakú vec, ktorá ma úplne skonzumuje. Baví ma sa tam až trápiť, že baví ma riešiť výzvy, ktoré mám nastolené po ceste. A že mám taký až ako keby preexcitovaný stav. A že ono je to, že keď to dáme na nejaké, že na osi x-ovú, y-ovú, tak na jednej strane sú výzvy a na druhej sú zručnosti. A keď sú výzvy dostatočne vysoké a adekvátne k zručnostiam, ktoré máme, a neustále, keby sa tá výzva zvyšuje, čím sa zvyšuje aj naša zručnosť, tým viacej sa sme v tom flow. A tie kľúčové parametre, ktoré tam sú, že vieme, prečo to robíme, vieme, kam ideme, čiže máme nejaký ten vyšší zmysel alebo purpose, a máme nejaké ciele, nejaký velikánsky cieľ, ktorý sledujeme aj nejakých rozbitých, možno na nejaké menšie časti. A sme si vedomi toho, že po ceste budú prekážky, že máme zručnosti, vďaka ktorým tieto prekážky vieme prekonávať. A hrozne dôležitý parameter, že vieme, že tie prekážky sú prekonateľné, a že naozaj rozumieme tomu. A máme nejaký zmysel kontroly nad celým tým procesom, že vieme aj tie zručnosti používať, máme na ne nástroje na zdolávanie tých prekážok, ktoré po ceste stretneme. Čiže že toto všetko využívajú hry pri tom, ako sú dizajnované a gamifikácia ich využíva tiež maximálne. A ešte dôležitý parameter je, že viem, kde sa voči tomu cieľu veľkému nachádzam vďaka spätnej väzbe, ktorú už som tiež spomínala, že bez spätnej väzby sme v tme. Vôbec nevieme, čo sa nám darí, čo sa nám nedarí. A tá spätná väzba nemusí nevyhnutne byť trest vo forme nejakej zlej známky. Tá spätná väzba práve naopak by mala byť čo najobjektívnejšie vyhodnotenie toho, kde sa tá zručnosť nachádza. Že krásne sú všetky tie device, ktoré nám merajú nejaký športový výkon, ktoré nám povedia, aké máme VO2 max, akú máme srdcovú činnosť, bla, bla, bla. Ale v tom vzdelávaní, ako keby, kde to je relatívne jednoduché urobiť, to robíme veľmi málo. A napriek tomu, že vieme, aké kurikulum to dieťa učíme, vieme vyhodnotiť, aké má individuálne zručnosti, že nevyužívame to dostatočne. Takže ja mám, že pre mňa, že gamifikácia čohokoľvek je hrozne zaujímavá, lebo používa tieto prvky, vďaka ktorým sa zlepšuje naša schopnosť učenia sa veľmi dobrým spôsobom. A samozrejme, že môže byť tam aj keby tá druhá strana, hej, že môže sa to preklopiť aj do negatívneho používania, že má to svoje úskalia, na ktoré si treba dať pozor, ale ak je to použité správne, tak to vie byť veľmi dobrý navigátor zase v tom, čo chceme dosiahnuť, čo sa chceme naučiť. Ja v prvom rade musím povedať, že rešpektujem to, že si sa snažila vysloviť jeho meno, tá priezvisko toho pána psychológa, lebo ja keď som prvýkrát prečítal tú jeho knihu, tak som si potom povedal, že nakoľko som prečítal jeho knihu, už sa môžeme považovať za kamarátov a stačí mi to krstné meno, to je Mihaly a viacej sa nebudem snažiť. Takže fakt akože že rešpekt, lebo ja som sa o to ešte nikdy nepokúšal, lebo som to ešte nikdy nepočul vyslovené a som si povedal, že kým to nebudem počuť správne vyslovené, tak to nebudem skúšať. Takže super, super. Filip, skús nám povedať ty, že aký je tvoj názor na gamifikáciu, keďže tiež vlastne máš blízko k hrám, hrávaš hry, že ako sa ty vnímaš v tejto oblasti? Asi neviem ísť takto do hĺbky ako ľudská, keďže taký ten nejaký psychologický background okolo toho ani neviem. Gamifikáciu ako takú ja skôr vnímam tak nejak akože pasívne formou hier alebo nejakých minihier a takýchto srand okolo toho. Dokonca som si musel aj celkom študovať, že čo všetko sa dá považovať za gamifikáciu v rôznych prvkoch.
V podstate, čo sa týka tej aplikácie, tak my sme chceli nejakým spôsobom prepojiť takúto možno menej záživnú tému tej edukácie a vzdelávania a v podstate toho, čo deti zažívajú v školách, aby to bolo trošku možno hravejšie, tak sme tam sa snažili aj za pomoci ľudský pridať nejaké prvky. Treba povedať možno, že gamifikácia vo vzdelávaní nie je v zahraničí ničím výnimočným. Používa sa už niekoľko rokov. U nás sa trošku pokulháva. Čo som si pozeral nejaké články, tak som sa dohľadal, že možno posledné 4 roky sa o tom začínalo nejak častejšie hovoriť. Nám tuším aj ľudská spomínala nejakú platformu, čo používa jej dcera na škole, takže do tohto možno, že už sa trošku aj zabrdá vo väčšom, ale stále je to asi príliš málo na to, aby to bolo nejak široko spektrálne používané pre tie deti, aby to možno, že poznali. Každopádne gamifikácia je určite veľmi zaujímavá téma. Možno, že kopec vecí človek vníma nejak pasívne a ani netuší, že toto, čo vníma pasívne, je už vlastne nejaká forma gamifikácie. Ako možno spomínala ľudská, aj ten tracking, možno, že pri tom behaní, čo všetko vlastne človek zabehol, koľko kyslíka, alebo ako si ho kysličil, krv a tak ďalej. Čiže ťažko sa o tom možno, že hovorí takto abstraktne. Podľa mňa aj tí dnešné deti tú gamifikáciu vnímajú, akurát netušia o tom, že to je nejaká gamifikácia. Či už je to možno nejaký avatar na nejakých stránkach alebo na nejakých hrách, prípadne nejaké tie XPčka, nejaký ten badgík pri mene, že majú, alebo nejaká charakteristika nejakej postavičky a tak ďalej, a tak ďalej. Čiže podľa mňa to je dosť využívané, ale tak pasívne, že o tom možno, že treba viacej rozprávať, že toto je tá forma gamifikácie. Poďme sa na to pozrieť takýmto štýlom, poďme vysvetliť tým deťom, že možno aj toto je taká tá cesta, ako si možno, že lepšie zapamätajú niektoré veci. Ja osobne si to napríklad, to, čo si teraz povedal, beriem ako feedback, keďže minimálne v hemisfére gamifikáciou učíme už 10 rokov a pre mňa to vlastne znamená, že tým pádom potrebujeme o tom rozprávať stále viac a viac. To je celý vlastne zámer tejto videohernej výchovy, prečo vlastne chceme tieto témy rozoberať. Ale presne, že obaja ste vlastne išli do oboch takých že smerov pri tej gamifikácii, ako sa dá využiť. A čo je možno taká dôležitá otázka, kde ja na ňu mám priamo odpoveď, ale chcem to počuť skôr od vás, že je pre vás tá gamifikácia len o vonkajšej motivácii? Že proste podporuje tú vonkajšiu motiváciu? Určite nie. Že za mňa by to nemalo byť, že práve naopak, ono by to vôbec nemalo byť o tej externej motivácii, ale o tom, že to dieťa má tú vnútornú motiváciu. A toto je tá najväčšia a najnáročnejšia časť toho celého pre dizajnerov, tej vzdelávacej skúsenosti, že ako to urobiť tak, aby to dieťa sa chcelo vrácať, lebo ho baví sa trápiť. To znie tak dobre, že baví ma trápiť sa s týmto. Ale že vďaka tomu, že sa trápim, že možno, že teraz, že ja to tak zažívam, moja dcera sa v nejakom bode rozhodla, že nie je dobrá v matematike, lebo dostala z nejakého testu nejaký zlý počet bodov a vtedy urobila rozhodnutie, že keď teda nedala ten test, tak ona nie je dobrá v matematike. A to je, že akákoľvek, keď má robiť úlohu z matematiky, tak má z toho stres. A vždy akože že začíname tým, že no ale že také jednoduché cvičenie hravé, aby ona stratila v prvom rade ten strach a tento seba obraz, že jej nie je dobrá a naopak mala ten pocit víťazstva, že toto dám, toto viem dať. A potom, keď už zvládne túto prvú časť, tak dám jej náročnejšiu, buď ja, alebo teda učiteľ, ktorého má, a dá jej na to, že no a teraz sa trošku potráp. Ale že to trápenie ťa zase posunie o nejaký ďalší kúsok v tom, že budeš vedieť viacej. A potom jej dať niečo veľmi jednoduché, čo sa jej nedávno zdalo ešte veľmi ťažké a ukázať jej, ako prešla tú cestu. Že to trápenie sa je súčasťou učenia sa a
A ako spraviť to, aby to dieťa sa dobrovoľne išlo vytrápiť, lebo mu ukážeme, že keď sa vytrápiš, tak potom to budeš vedieť lepšie používať a budeš vedieť robiť lepšie rozhodnutia. Je asi taký ten najväčší trik. A potom presne, že pre mňa by to nemalo byť o vonkajšej motivácie nejakými, či už je to, že mrkvičky alebo bič, ako sa carrot and sticks, ale o práve tom, že ja to chcem ísť robiť, lebo viem, že keď to budem vedieť, tak budem vedieť robiť lepšie finančné rozhodnutia. Že toto je tá pre mňa najťažšia otázka. Veľmi pekne zhrnuté. A keďže sme si vlastne presne takto zhrnuli aj nejakú časť vlastne tej potreby a čo je vlastne a prečo chceme finančne vzdelávať decka o finančnej gramotnosti a akou formou, tak keď vlastne tú finančnú gramotnosť a tú formu gamifikácie spojíme, tak dostaneme to, o čom sa vlastne dnes chceme baviť, a to je vlastne tabiapka. Filip, skús nám teda tak trošku predstaviť, čo to je, keďže asi tu z nás budeš taký možno aj najviac kvalifikovaný, aby si to celé zhrnul. Dobre, nie je problém. Dabi ako aplikácia je v podstate moderný bankovo-vzdelávací nástroj pre deti a rodičov, doplnený o gamifikáciu primárne pre tie deti. Má za úlohu v podstate urobiť z starého pasívneho produktu detského účtu Tatrabanke niečo moderné a zmysluplné ako pre deti, tak pre rodičov, nakoľko deti v podstate dostanú aplikáciu, kde majú možnosť jednak spravovať financie a čo je možno, že aj hlavnejšie pre celú spoločnosť ako takú, vzdelávať sa o financiách. To sme vlastne chceli doplniť nejakou hravou formou, takže vlastne preto sme sa aj spojili s ľudskou, aby nám s týmto pomohli, aby nám pomohli vytvoriť nejaké koncepty, či už hier, alebo možnosti, ako tieto dva svety prepojiť. No a vlastne zatiaľ môžem povedať, že sa nám to darí, alebo že sa nám to podarilo, a za čo som veľmi rád. Z dlhodobého horizontu, preto hovorím o spoločnosti, lebo dúfame a veríme v to, že vlastne tá finančná gramotnosť dokáže pomôcť v tom dlhodobom horizonte celej tej našej spoločnosti, pretože dneska to bez financií nejde, už v akomkoľvek pohľade sa na to chceme pozrieť. A veľakrát tým financiám nerozumieme, či už keď sa o tom niečo dočítame, alebo keď počujeme napríklad politikov o tom rozprávať, tak v podstate veľakrát nemáme šajnu, o čom rozprávajú. Čiže tá Tabi aplikácia v podstate má také dve roviny, aj koncepčné, aj funkčné, a to je vlastne banková časť a edukačná časť. V tej bankovej časti také tie základné veci pre správu financií, dieťa tam vidí svoj zostatok na účte, takže vie, čo si môže dovoliť, vie, čo si nemôže dovoliť, vidí tam vlastne transakcie, má možnosť si vytvárať sporenia, alebo teda ciele sporenia, má tam takú novú funkcionalitu delenie peňazí, čiže vlastne keď napríklad dostane od babky jednorázo o väčšiu čiastku, napríklad 100 eur, a má napríklad 3 sporenia, napríklad šetri si na bicykel alebo na kolobežku, na nejakú hernú konzolu, tak vlastne má možnosť si poslať povedzme 30 tam, 30 tam, 30 tam a 10 eur si nechá na účte. Potom vlastne máme tú vzdelávaciu časť. Tam vlastne sme spolupracovali aj s detskou copywriterkou, ktorá je vlastne zároveň tiež psychologička, ktorá nám pomáhala trošku upratať text, ktorý sme dostali zase v spolupráci s Junior Achievement. Takže vlastne by som povedal, že celkom sme si na tom dali záležať, aby to vlastne bolo aj uchopiteľné, aj pochopiteľné pre tie deti. No a vlastne máme tam momentálne mapu, ktorá sa delí do 6 kapitol, kde vlastne prechádzame jednotlivé témy a úrovne tých financií vlastne od toho keby najmenšieho dieťaťa. Keď si zoberieme takú tú špirálu, ktorá sa vlastne ťahá hore, ale vlastne je taká keby do kruhu, tak úplne na spodku je dieťa, ktoré netuší, čo sú peniaze. Takže vlastne tam edukujeme, že niečo ako peniaze existujú, kedy vznikli peniaze, čo sú barter a také tie základné pojmy. A potom vlastne ideme, že dostávam prvé peniaze ako vreckové, potom ďalšia kapitola sa venuje, dostávam prvé peniaze ako brigádník, ďalšia kapitola sa venuje, dostávam prvé peniaze ako zamestnanec, potom máme také kapitoly trošku pre starší, by som povedal, ale to už sú také kapitoly, že som zamestnanec alebo som zamestnávateľ, podnikám, a úplne taká tá najvyššia kapitola je, alebo venuje sa, že
už som finančne zdatný, mám finančnú gramotnosť na vysokej úrovni a povedzme, že volám sa, že som investor. Čiže vlastne tam už sú také témy, u ktorým by som povedal, že sa spätne dokážu vrácať aj 16 a 18 roční, už by som povedal, že dospelí ľudia pomaly. Mhm. A na druhej strane pre teba, ľudská, že čo to tá Tabi apka vlastne je, že čím ťa to vlastne zaujalo, aby si aj popri všetkých svojich aktivitách išla a pomohla vlastne s týmto celé nejak vymyslieť, navrhnúť. No, ja musím povedať, že pre mňa je, že hlavne mám hrozne rada Tatrabanku a to, akým spôsobom rozmýšľa ako uh, firma na trhu. Čiže že to bol taký prvý bod. Druhý bod bol, že uvedomila som si, že ako matka troch detí a ako človek, ktorý robí s veľa mladými ľuďmi, vidím, aké dôležité je edukovať v rôznych témach a peniazoch obzvlášť. A zase anekdoticky veľa, ako historicky peniaze vedie rozdielovať rodiny, kamarátov a naša neschopnosť v našej spoločnosti rozprávať sa o peniazoch je naozaj mnohom nezdravá. Čiže mňa baví ako keby investovať svoju energiu a čas do vecí, ktoré možno, že nemajú okamžitú návratnosť, ale z dlhodobého hľadiska ich vnímam ako veľmi silnú hodnotu. Takže že to boli také kľúčové asi parametre a mňa proste baví tvoriť. Mňa to baví tvoriť veci, mňa baví tvoriť projekty, ktoré jednak, že majú dobrý ten rozmer, ale zároveň vedia byť aj niečo zábavné, a prístupné, dostupné, hravé a tvoria a sú, chcem veriť, že nerozdeľujúce, lebo mám pocit, že ako spoločnosť sme v mnohých ohľadoch rozdelení a že našim cieľom aj pri mnohých tých diskusiách, ktoré sme pri tvorbe tej aplikácie mali, že táto aplikácia by mala byť základom pre ten vzťah dieťa-rodič, rozprávajme sa o peniazoch a nie nejaká konfliktná zóna. Takže že toto boli také asi kľúčové dôvody, prečo som bola veľmi rada, že som bola oslovená a teda, že autorkou tohto konceptu je tá Anička Zacharovská, ktorou my sa poznáme ešte z čias, už ani neviem akých, to už je história, možno 17 rokov, a kde my máme s Táňou, že nás baví téma aplikácie pre dobro, a toto, že mať možnosť spolupracovať s ňou a spolu tvoriť s ňou bolo pre mňa, že extrémne silná motivácia. Super, tak to si veľmi pekne zhrnula, lebo ja sa nemôžem viac totožňovať, keďže presne s Taničkou robíme vlastne už na tretej spoločnej vzdelávacej hre v rámci Hemisféry a tú spoluprácu si tiež neviem viacej vynachváliť. Takže je úplne skvelé, že ste sa takto všetci stretli a mohli sa venovať niečomu, čo proste trošku chýba. Ale predsa len by som možno dal takú zákernú otázku na teba viacej, Filip. A to je vlastne, že keďže je to aplikácia, ktorá samozrejme má za nejaký účel vlastne získať aj tých svojich používateľov, že prečo ste sa vlastne rozhodli ísť tou ťažšou cestou toho, že chcete tam niekoho vzdelávať, keď presne, že už keď sa bavíme o hrách, sa tam ponúka možno nejaká možnosť, že priamo tam zakomponovať nejaké herné prvky, minihry a tak ďalej, ktoré by tie decka možno tiež rovnako pritiahli k tomu, že prečo ísť tou ťažšou cestou toho vzdelávania? No, toto je veľmi dobrá otázka. My sme dokonca aj na tých workshopoch od začiatku riešili aj nad tým a rozmýšľali sme nad tým, že aký engine použijeme do toho celého. A boli to dlhé diskusie. Je veľmi ťažké, alebo možno nie ťažké, je náročné spojiť punkový svet s nejakým videoherným svetom. Neviem, či je to nemožné urobiť to na nejakej možnosti, nejakých minihier a tak ďalej. Jedna vec je samozrejme technológia. Aj použitie technológie je v tomto prípade veľmi dôležité. Z pohľadu banky ešte dôležitejšie je bezpečnosť. Takže vlastne to boli také dve veci. Potom sme vlastne začali uvažovať nad tým, že ako to celé prepojiť. Museli sme si samozrejme uvedomiť, že v prvom rade sme banková aplikácia. Sme banka, proste máme nejaký status. Takže
Mohli sme urobiť dve veci. Buď to spojiť do jednej apky, čo sa nám vlastne aj podarilo a to bol aj zámer prvotný, alebo urobiť proste bankovú časť a edukačnú časť ako samostatné dve aplikácie. To už by asi neplnilo až taký účel, pretože preto asi vieme, že inštalovať dve aplikácie a mať to na pamäti, že je to od toho istého od tej istej firmy a toto je tá banková časť a toto je tá vzdelávacia časť, by asi neprinieslo úplne ten želaný efekt. Takže vo výsledku sme sa rozhodli týmto štýlom, že sme banková aplikácia, a na druhú stranu sme sa snažili ten svet oddeliť, alebo tie dva svety trošku oddeliť. Samozrejme, aj prepojiť, aj oddeliť, znie tak trošku ako oxymoron, ale minimálne za seba môžem povedať, že ja som spokojný s tým, ako to dopadlo. Samozrejme, urobiť nejakú peknú minihru 3D s grafikou by bolo úplne že úžasné, ale bohužiaľ všetko má nejaké svoje limity momentálne. Tá doba v niektorých technológiách je extrémne prepracovaná, v iných zase až tak nie, ale vo výsledku si myslím, že je to na dobrej ceste a ten prvotný produkt, ktorý sme vydali von, si myslím, že stojí za to. Mhm. Za mňa taká otázka, ktorú som mal na mysli hneď, keď som to prvýkrát celé vlastne videl spáchané, a to je vlastne dizajn, taby, apky, farebná paleta, že ako k tomu došlo. Lebo ja keď som išiel vlastne na to prvé predstavenie a hľadal som vlastne na nivách proste Tatra banku, keďže som tam ešte priamo na pobočke nebol, tak normálne som ju akože prehliadol, lebo proste človek hľadá tú elegantnú čiernu a zrazu tam bolo na mňa príliš veľa farieb. Že proste ako sa toto stalo? Chceli sme, aby ten produkt pre deti bol fakt pre deti a pokiaľ niečo dokážem povedať, je to, že deti milujú farby. Takže snažili sme sa nájsť taký ten prienik medzi tým svetom tej elegantnosti Tatrabanky a ako do toho trošku dať farbičky. Takže vlastne znova, ako som už párkrát spomenul, sú to dva oddelené svety, tá banková časť, tá edukačná časť. Tá banková časť je trošku facelifnutá oproti našej keby dospeláckej aplikácii, ale stále v podstate má tie design systémy zachované, je to proste tmavá, je tam tá modrá primárna akcentová farba na akcie a tak ďalej a tak ďalej. Akorát trošku viacej pracujeme s tou widgetovou formou, ktorá je pre tie deti trošku modernejšia. Potom je tam tá edukačná časť, ktorá už je taká trošku farebnejšia. Na mape máme taký trošku gradient, taký prechod, jednotlivé tie levely trošku viacej žijú. Potrebovali sme samozrejme aj trošku rozlíšiť, ktorý level je aktívny, ktorý level už dieťa prešlo, ktorý level splnilo na plný počet bodov. Zároveň také trošku vizuálne príťažlivejšie. Chceli sme tam použiť trošku živé farby, nech to tak pôsobí živo. Potom vlastne prišiel koncept od externých dodávateľov s tou postavičkou, ktorá vlastne bola tiež dosť farebná, aj ten nápis Taby vlastne prišiel od nich, ktorý sa nám dizajnerom veľmi páčil, takže vlastne aj vzhľadom na náš feedback sa potom kompetentne rozhodli, že toto môžeme použiť ako logo. A vlastne ten bol tiež taký dosť farebný, tam vlastne prechádzajú rôzne farby medzi sebou, tiež takým prechodovým štýlom. Takže vlastne na základe toho sme sa potom spätne rozhodli použiť niečo podobné aj v tej bankovej časti na tej úvodnej stránke, vlastne keď sa vlastne človek prihlási do aplikácie, tak hneď na úvode má tú postavičku toho Tabiho a za ním je vlastne taký farebný prechod, kde vlastne taká jedna farba, ktorá vlastne postupne splýva do, do ďalších farieb. Je tam v podstate, tuším, nejakých 8 farieb, ktoré idú medzi sebou. Takže vlastne máme tu takú možno bankovú časť, potom takú hravejšiu, tú vzdelávaciu časť, no a vlastne tie farbičky sú také pojitko medzi tými dvoma svetmi. A presne keď sme pod tým pádom už pri tej gamifikovanej, zábavnej vzdelávacej časti, môžeš nám túto časť ľudská skúsiť nejak približiť, že ako vznikala, čo bolo vlastne možno nejakou inšpiráciou, že v podstate, že ako to celé funguje? Mhm.
Jasné, no my sme vlastne hneď na začiatku nabrainstormovali niekoľko konceptov, ktoré sa nám zdali ako potenciálne schodné a veľa sme diskutovali o tých možnostiach a že tuto bolo to rozhodovanie, že relatívne náročné v tom, že nech akokoľvek chceme, táto aplikácia bude súťažiť o čas dieťaťa a bude súťažiť o tento čas s inými hernými aplikáciami. Že stále to bude, že toto nie je niečo, čo je že povinné, čiže je to ich voľný čas a môže to byť, že v kombinácii tá spolupráca s rodičom, ale že je to aplikácia, ktorá nevyhnutne súťaží s inými hernými apkami. A toto bolo také, že veľmi náročné rozhodovanie, lebo herné aplikácie, na ktoré sú deti zvyknuté, obzvlášť deti vo veku 10 až 15 rokov, čo bola tá primárna cieľová skupina, a majú výrazne iné grafické prevedenie, výrazne iné rozpočty, s ktorými pracujú. Takže tuto bolo, že pracovali sme ako keby, že s veľa objektívnymi obmedzeniami, ktoré sme hľadali najlepšie cesty, ako ich prekonávať. A tam sme si vlastne pozerali, že čo sú nejaké dobré vzdelávacie aplikácie a vzdelávacie princípy. Takže to bola veľmi silná inšpirácia, trošku sme si ohýbali na to, čo sme potrebovali my. A plus sme teda doplňali nejaké iné herné prvky, že momentálne máme veľa prvkov takých tých základných, ale naša systémová tabuľka obsahuje obrovské množstvo záložiek a každá záložka je nejaká iná potenciálna hra, iný potenciálny systém, že tých možností, ktoré tam pre tú aplikáciu sú do budúcna, je veľké množstvo, ale stále musíme pracovať s nejakými obmedzenými zdrojmi, ktoré sú a ktoré Tatra banka má a mal by ktokoľvek, kto by tú aplikáciu vyvíjal. A to je zdroje na kódovanie, na grafiku, a zároveň, že musí to, ako Filip teraz vysvetloval, do nejakej miery logicky zapadnúť aj do tej vizuálnej identity Tatra banky, lebo dali by sa vymyslieť a aj cesta k Tabimu, k tomu, ako vyzerá teraz, bolo množstvo iterácií, že nebolo to, že Tabi prišiel na prvú, že Tabi bol tiež NT návrh, ktorý sme spoločne konzultovali, ktorý vyšiel z nejakých vzájomných diskusí a, a, a že nájsť niečo, čo sa prihovára tým deťom a je konkurencieschopné s inými hernými aplikáciami, bola asi tá taká najväčšia alchymia v tom rozhodovaní. Mhm. A čo sa týka teda Tabi a budúcnosť, je niečo, na čo sa môžeme tešiť, že vlastne niečo nové sa ešte vlastne pripravuje, bude sa to ďalej niekam posúvať, alebo sme vo finálnej verzii? Sme v prvotnej verzii, takže nejaké veci sa určite budú dopracovať, jak pre tú bankovú časť, tak pre tú edukačnú časť. Asi nebudem momentálne konkretizovať, že čo. Asi by neboli šťastní moji zamestnávateľia. Ale určite sa bude dopracovať. Samozrejme, to, že čo, záleží samozrejme primárne od feedbacku, pretože tak ako sme celú tú aplikáciu postavili na základe toho, čo tie deti a čo tí rodičia primárne potrebujú, tak s tým chceme aj pracovať ďalej. Nemá zmysel tam dávať niečo, čo my chceme, pretože ničomu by to neviedlo. Takže momentálne je tá aplikácia releasenutá, feedbacky chodia a vlastne potrebujeme z tých feedbackov dať nejaký ucelený záver, že OK, toto nám chýba, OK, toto treba upraviť, OK, toto treba dopracovať. Možno zistíme aj to, že všetko je v poriadku. Aj to je možné. Sú tam veci, ktoré mne osobne by chýbali, možno, že, keďže mám skúsenosti už s tou veľkou aplikáciou, takže vlastne niektoré veci už sú pripravené aj tzv. Do šuflíka, minimálne po tej dizajnovej stránke, aby keď sa zistí, že toto tam chýba, aby to bolo pripravené na zapracovanie. A určite by sme radi prišli s nejakou novou hrou, aby to vlastne nebolo iba o tých párovačkách, o kvízoch, takže tam sa určite môžu deti tešiť. No a čo sa týka nejakých ďalších tém, možno že v tom vzdelávaní, tak tam v horizonte nejakej blízkej doby skôr nie, pretože, jak som vlastne spomínal, ten príbeh je, tá teória je dosť tak vlastne príbehom napísaná, čiže uvidíme,
ako sa to vlastne chytí. Obsahom možno, že skôr nie. Radi by sme ten príbeh podporili nejakou vizualitou. Dobre, Filip, skús nám napríklad povedať, že kde a ako sa teda naši poslucháči môžu k appke dostať a čo na to potrebujú. Mm, Mobilný telefón, úplne. Nič viac v princípe. Aplikácia je dostupná v App Store, tak ako na App Store pre iOS alebo na Google Play pre Android. V princípe aplikácia je dostupná pre každého úplne, bez ohľadu na vek. Primárna cieľová skupina, čo sa týka detí, je samozrejme nejakých 10 až 14, preto to má nejak akože najväčší zmysel, ale úplne kľudne si ho môžu stiahnuť deti v princípe od 4+, aby som išiel s princípom App Store. A kľudne ju môžu stiahnuť aj rodičia, aby skúšať si to. Nie je potrebný bankový účet na to, aby si dieťa mohlo vyskúšať túto aplikáciu. Ako už som spomenul x-krát, ten herný svet, alebo tá vzdelávacia časť od toho bankového sú krásne oddelené, takže vlastne ak sa dieťa registruje, tak vlastne vie sa začať hrať a vzdelávať bez potreby mať bankový účet. Samozrejme, aplikácia je plnohodnotná primárne s ním, pretože takto stráca tú správu tých financií, ale nie je to mandatóri k tomu, aby si tú aplikáciu mohol stiahnuť a začať sa hrať hocikto. Mhm. Super, za nás určite linky potom nájdete aj v popise na všetkých platformách. Za mňa ale teda ešte taká posledná otázka, keďže našimi poslucháčmi nie sú len rodičia, ale aj učitelia. Je možné napríklad tú aplikáciu využiť aj v nejakom školskom procese, že môže ju učiteľ použiť ako pomôcku ku vzdelávaniu detí, alebo je primárne určená iba na samovzdelávanie detí doma? Krásna myšlienka, že s týmto sme to nedizajnovali. Ja si myslím, ale že tým, že tie materiály sú robené edukačne, že dá sa okolo toho vytvoriť aj nejaký vzdelávací materiál. Priamo nie sú vytvorené, ale je to možno, že dobrá myšlienka na rozpracovanie. Aplikácia je v podstate nástroj primárne pre kombináciu alebo spoluprácu dieťa-rodič, ale absolútne sa nebránime, aby to vlastne aplikácia slúžila ako nejaký podnet na otváranie finančných tém na školách. Znie to veľmi zaujímavo, takže aj toto môže byť nejaká téma do budúcnosti určite. Super, takže všetci naši poslucháči to počuli a tým pádom asi nenápadne pridám aj kontakty, aby sa s tým mohli pripomínať. Nech niečo také vznikne a môžu to využívať. Dobre, s týmto sa ale náš dnešný podcast blíži ku koncu a preberali sme si vlastne všetky témy spojené vlastne s nejakou finančnou gramotnosťou, s gamifikáciou. Predstavili sme si samotnú Tabi appku. Máte ešte niečo, čo by ste chceli dodať alebo niečo vlastne vyzdvihnúť? Ľudská, Filip? Ja možno, že by som len podporila na to, že vyskúšajte a dajte nám feedback. My, keď tvoríme hry, tak hovoríme, že v najhoršom štádiu, a to je najlepšie pripravené, ale v najhoršom štádiu je aplikácia v momente, keď sa spúšťa. A že vďaka teda tomu, že tá hra funguje ako služba, čo je aj Tabi, tak má možnosť sa v čase zlepšovať a čím viacej budeme vedieť, ako sa vám používa, tým lepšie sa dá potom prenastaviť a upraviť. Takže dajte feedback, aby sme vedeli, ako sa vám páči. Takže ďakujem vám teda za účasť. Dneska tu so mnou bola Ľudská Šicková a Filip Krajcar. Takže majte sa všetci a vidíme sa pri ďalšom podcaste. Ďakujeme krásne. Ďakujeme krásne, ahojte. Ahojte.